Rozpočet vyzerá tak, že ako to obyčajne býva, komisia pripravila nejaký návrh. Poslanci v Európskom parlamente chcú zvýšiť výdavky. A ja si myslím, že to je dosť problém, a to z toho dôvodu, že máme za sebou nejakú krízu, máme pred sebou problém s demografiou, to nemá len Slovensko, to má celá Európska únia, a vidíme, ako sa predražujú dlhy v Európskej únii. Toto sú jednotlivé členské štáty a porovnané sú úroky na dlhopisy v januári 2021, to je tá modrá farba, a tá okrová je október 2023, čiže najnovšie údaje. Keď sa pozrieme na Slovensko, tak vidíme, že v tom 21. sme mali mínusové úroky. Na štát si požičiaval za mínusové úroky, ale teraz si požičiava za viac než 4%. A podobne je to u všetkých členských štátov. To znamená, že členské štáty si platia dlhy veľmi draho momentálne a ešte nejaký čas to bude trvať. Keď my platíme úroky 4%, tak to znamená, že tá obsluha dlhu, ak by sme si platili teda 4% na 60%, to už je zložitá kombinácia. Proste platíme veľa na tú obsluhu dlhu a z toho dôvodu musíme konať, lebo tie verejné financie sú takto neudržateľné. Nebudeme mať peniaze na zdravotníctvo, na školstvo, na vyplácanie dôchodkov. Zaťažíme vyššími daňami podnikateľov, spomalí sa hospodársky rast. Čiže musíme niečo robiť. Niektorí politici, a nielen politici, hovoria, že sa musíme z toho preinvestovať, že únia musí viac investovať. Ja som presvedčený o tom, že hlavne musíme zvýšiť efektívnosť výdavkov zo všetkých rozpočtov, aj členských štátov, aj Európskej únie, tak, aby sme z jedného eura dostali čo najviac. Ak toto neurobíme, tak nám hrozí, že budeme musieť dramaticky znižovať nielen výdavky na tie najdôležitejšie verejné statky, zdravotníctvo, školstvo, doprava, ale zamrzne aj hrubý domáci produkt, zamrznú aj platy a možno sa budú musieť znížiť aj dôchodky.